Moon vydal další animaci a tahle se jmenuje Moje nejtrapnější momenty v životě. Je to prostě animace, takže si myslím, že to bude dobrý a jsem zvědavý, jaký nejtrapnější momenty se mu staly. Prídi do svojej triedy v štýle s novou Back to School kolekciou z moonovmerch.sk. Link máš dole v popise, uži si animáciu. To je Žižkov. Píše sa rok 2080. Svet ovládla umelá inteligencia. Ľudstvo kompletne padlo. Vonku sa už absolútne nechodí. YouTube skončil. Netflix zbankrotoval. Twitch úplne zanikol. A TikTok sa stal ešte... Kámo, on by mohl dělat úplně nějaký pohádky, nebo jako filmy, nebo prostě... To vypadá jako dobře, kámo. Viac populárny. Spoločnosti, ako ju poznáme, je už úplný koniec. A Praha bola zmenená na znetvorenú základňu AI-kových mimozemšťanov. Teda, centrum Prahy nie, to je krásne furt. Ale okolie už nikdy nie je také, ako ho poznáme. Ten pôvodný svet, ktorý každý poznáme, sa nachádza už niekde inde. A čo keby sme dneska na neho urobili prank? Ja si myslím, že by to absolútne nečakal. Viem, že ho to 100% naštve. Mune, to sme my fanoušci, chceme fotku. Zvonia mi fanúšikovia na môj byt. Toto sa mi nestalo už 10 ročia. Toto je vrchol drzosti, nerešpektovanie súkromia. Tá dnešná mládež, aspoň si to zapamätá navždy. Prvýkrát a naposledy. Ahoj, dedo, to sme my. To bol prank, čo? Dedo? Decka, vy ste ma vyľakali. Tieto pranky si na budúce nechajte na niekoho iného. Dedo, zľakol si sa, čo? Presne si nám hovoril minule, že sa ti to stalo za svojho mládi. To sme ťa dostali, čo? Áno, a to je presne dan za to, že vám hovorím príhody z mojho mladého života. Kámo, mě by udělat něco jako Futuramu nebo Simpsonovi, kámo. Mně to se úplně hodí, kámo. Prostě mě se to fakt jako by líbí, víš co. Tak kreslí, jak je to naanimovaný a to. Ale zase chápu, že dělat ty animace tak stojí hrozně moc času a úsilí, no. A že to je složitý. Moje staré kolena. Dedo, prišli sme za tebou, aby si nám povedal ďalší príbeh. Presne, dedo, nás to veľmi zaujíma. My sme nezažili svet, aký si zažil ty. Však vy to už o mne viete, vnúčata moje. Ja som stále veľmi rád, keď ma prídete navštíviť. A o čom by ste chceli počuť dneska? Ja som pred pár dňami našiel super dievča, ktoré som ale zistil, že bolo vytvorené AI-ko. Ako nemôžeš furt poznať reálneho človeka od AI-ka? Však sme sa to pred pár dňami učili v škole, to je ale trapas. To teda áno, je to veľký trapas. To sú ale starosti dnešnej mládeže. Za mňa boli úplne iné trapasy, v svete, ktorý bol ešte normálny. Dedo, aký najväčší trapas sa stal tebe? Už si dosť starý, takže o tom môžeš hovoriť. Jo, tak to si ma potešil. Áno, dedo, to je veľmi zaujímavé. Povedz nám nejaké príbehy ohľadom trapasov, ktoré sa ti stali v tvojom živote. Vnúčata moje, zapamätajte si. Trapasy sa dejú každému z nás a každý si ich zažije. Sú to momenty, kde sa stále naučíme, že ako byť lepšou verziou samého seba. A čo sa týka tých mojich trapasov, neviem, či o tom chcem veľmi hovoriť. Je to už veľmi dávno a nerád sa vraciam ku týmto nepríjemným momentom, takže vám môžem povedať príbeh o niečom inom. Čo vy na to? Ale dedo, nás zaujímajú tie trapasy. Áno, je to pravda. Povedz nám o nich. Povedz. OK, vnúčata moje, keď to tak veľmi chcete počuť, tak vám teda nejaké tie trapasy z mojho života poviem. Prvý trapas, na ktorý si v živote pamätám, sa stal na začiatku základnej školy. Išiel som domov po ulici a tak som sa pozrel na susedov, ktorí mali svoj dom pár barákov pod nami. A tak mi napadlo, že hej, čo keby som vyskúšal stlačiť zvonček a potom zdrhol. To mi príde ako perfektný nápad, ktorý by som mal No to když jsem byl malý, tak už jsem to taky měl akoby v hlavě, no. Skúšať, áno, lebo to si hovorí každé decko reálne. A tak sa aj stalo. Prišiel som k tomu baráku a dal som si odpočet. Zazvoním a utečem za 3, 2, 1... Run. Hahaha, to bude sranda. Hej ty, čo si praješ? Chcem sa opýtať, je Helenka doma? Čo ty myslíš? Ja sa volám Helenka. Chceš naplieskať? Ja sa ospravedlňujem, už to nikdy neurobím. Hovorím ti, ešte raz to spravíš a prídem za tvojimi rodičmi a dostaneš také rošambo, ktoré si ešte v živote nezažil. Ahoj. No tak čo, vôbec mi nenapadlo, že keď zazvoním, tak sa typka môže aj pozrieť z okna. Bol to extrémne trápny moment, pretože som... No nie, kámo. Také jsem měl takových momentů, kde jsem takhle jakoby chodil teďkon ta postavička. Pani potom ešte aktívne stretával a už som v mojom detstve nikdy len tak na baráky nezvonil. To nie je až tak trápne. Áno, je to tak, teraz sme v podstate urobili my tebe to isté. A myslíte? Tak to vám teraz poviem príbeh, ktorý vám rozhodne dá husiu kožu.
Rok 2017 a ja ako veselý Moon som si kráčal na zastávku, z ktorej mi išiel vlak do Košíc, kde som mal strednú. Nastúpil som teda do vlaku, ktorý bol brutálne preplnený, ako fakt bola tam vážne hlava na hlave. Ale na moje šťastie sa akurát uvoľnilo miesto, pretože nejaký týpek tam, kde som ja nastupoval, tak on vystupoval. Takže som si našiel miesto. Vedel som, že sa mám učiť na testy, ale povedal som si kašľa na to. Vyťahujem si svoj noťaz, vyťahujem si taktiež myš a sluchadlá. Tie sluchadlá si zapojím do noťasu a ide sa sledovať YouTube. Veľmi dôležitú vec, ktorú som spomenúť, je to, že ten noťaz, ktorý som si vyťahol, bol mierne pokazený a už dlhšiu dobu ma štval v niekoľkých veciach. Kedykoľvek mi len tak spadol program, alebo mi len tak naskočil. Kámo, jak když jsem dostal noťaz, když mi bylo třeba, nevím, 15, tak jsem ho vytáhl takhle ve vlaku, kámo, a cítil jsem se jako největší nerd, kámo. Blue screen. Ale OK, stále akože fungoval, tak som ho používal naďalej. Čakala ma hoďka cesty. Tak som si na YouTube našiel nejaké YouTube pupy, ktoré mňa, ako vtedy 16-ročného Moona, neuveriteľne bavili. Ani sa nedivím. Tie videá vtedy súladili s mojím IQ. Takže som si jeden taký YouTube pup pustil a dal som si sluchátka na maximálnu hlasitosť. A začal som sledovať vo veľkom. Po pár minútach som si ale začal všimať, že sa niektorí typci v tom vlaku na mňa nejako divne pozerajú. Ale v mojej hlave som si iba povedal, nečum p***o. A išiel som pozerať ďalej. OK, prešlo 5, prešlo... Kámo, bez tak to měl puštěný, že to všichni 10, prešlo 15 minút a ja som stále zaháňal čas touto primitívnou zabavkou. No po 15 minútach, čo som tieto YouTube pupy sledoval, mi na rameno zaklepalo asi 25-ročné dievča, ktoré sedelo vedľa mňa. Hej, neviem, či si všimol, ale tie videá ti hrajú stále na plnej jeby z reprákov. Prosím ťa, stíš si to, díky moc. A vtedy to prišlo. Uvedomil som si, že aj keď som mal na sebe celú dobu sluchatka, tak tým, že ten noťaz bol pokazený, tak mi to hralo nielen v sluchatkách, ale aj z reprákov z toho notebooku. Na plnej hlasitosti v preplnenom vlaku. Takže celý tých 20 minút, čo som tie videá sledoval, tak tie YouTube pupy hrali na celý vagón. Ale už je stejně jako je ostuda, kámo, tak to je prostě jenom něco, co my vytváříme, jako víš co. Když tak se vám tohle třeba stane, tak jakoby proč se cítit ostudně, kámo, však to je úplně jakoby jedno, víš co. Ty lidi, kámo, se na vás třeba divně koukají a tak, ale jakoby stejně vás to nějak jako neovlivní nic, jako je to úplně zbytečný se cítit jako ostudně nebo tak. Ale tak chápu to, já bych se taky cítil ostudně, jo. Ale jenom jakoby říkám, že vlastně ve skutečnosti je to úplně zbytečný. A všetci ľudia naokolo to počuli. A nikto neprišiel skôr mi to povedať. Namiesto toho to tam vyzeralo asi nejako takto. Ty vole, to je niečo neuveriteľné. Keď som to zistil, tak som proste ten noťaz iba skryl do baťohu a po zbytok cesty som sa cítil ako najtrapnejší človek na svete. A to ma ešte čakalo ďalších 40 minút cestovania so všetkými tými ľuďmi vo vagóne. Bol som červený jak paprika a ľudia na mňa čumeli jak lemur. Tento trapas bol tak veľký, že hneď ďalší deň som ten noťaz dal do krabice a s nervami som ho predal na bazoši za tretinovú cenu, za ktorú som to kúpil pár mesiacov dozadu. OK, tak to muselo byť extrémne trapné. V tvojej koži by som nikdy nechcela byť. A tým samozrejme naše rozprávanie ešte nekončí. Mám ďalšiu, taktiež veľmi trapnú situáciu, ktorá sa mi stala v roku 2014. To už je hodne, kámo, 11 let. Siedmak na základke. Ako všetci dobre viete, no tak v mojej triede som nebol vôbec populárnym chlapcom. Pretože populárni vtedy boli hlavne cool chlapci, hlavne bitkaži a taktiež chlapci z vyšších ročníkov. Na vo vyššom ročníku sa nachádzali taktiež dievčatá, ktoré sa mi veľmi páčili. A v tom období, kedy som bol siedmak, bol úplne najväčší flex neže chodiť, len sa kamarátiť s nejakou holkou z vyšších ročníkov. Ale samozrejme som nevedel ako zapôsobiť. Nevyzeral som úplne najatraktívnejšie a taktiež som mal sebavedomie na leveli hojdacieho koníka. Vec, ktorá mi vtedy ale veľmi išla, je bicyklovanie. Stále po škole som chodil s mojou partiou bicyklovať sa a skakať na skokančekoch. Aj keď som neskakal do nejakých extra vysokých výšok, táto vec mi vážne išla. Takže raz, keď moja trieda skončila o trošku skôr a ja som bicyklom... Kámo, když já jsem byl ve 3. třídě, nebo ne ve 3., třeba v 6. třídě, tak jsem chodil do knihovny, kámo, protože jsem neměl doma počítač. A v knihovně, tak tam byl počítač, že tam prostě můžeš zadarmo jít na hoďku, jako. Tak jsem tam hrál Shakes and Fidget. A jak jsem chodil do té knihovny, tak tam chodili i třeba deváťačky, když jsem byl v 6. třídě, kámo. Tak jsem se takhle s nima skámošil a cítil jsem se jak frajer. Takže já jako šesťák jsem se bavil s deváťačkama. Šiel domov, tak som si všimol, že sa akurát z výletu vracala trieda 8-kov, ktorí boli o ročník vyššie, a bola to akurát tá trieda, kde bolo asi 5 tých najkrajších dievčat v tom ročníku. A mne napadlo, že by som na celú tú triedu a hlavne na tie dievčatá mohol zapôsobiť tým, že okolo nich veľmi rýchlo a na zadnom kolečku prejdem na mojom bicykli. Prišiel mi to ako perfektný plán. Oni majú zaplnený celý chodník, ale môžem to urobiť napríklad cez ten trávnik, ktorý je hneď vedľa nich. Takže som sa odhodlal, nastúpil som na bicykel, začal som pedalovať úplne najrýchlejšie, čo to išlo, a akurát som tú triedu išiel obehnúť.
Ten sa dobre rozbil. Nie je to ten Samuel z nižšej triedy, ten sa rozbil úplne extrémne, fuj. Normálne som sa zľakla, skoro nás sejmul. Hej, decka, tak na čo tam pozeráte? Poďme, ideme ďalej, nestihneme to do školy. Hej, kámo, to je úplný trapas. Ja som to tak nemyslel. Imagine, akú veľkú musíte mať smolu, aby sa vám toto stalo. Takže si to poďme zrekapitulovať. Chcel som zapôsobiť na vyššiu triedu. A namiesto toho som sa na tom bicykli úplne roztrieskal. Kvôli tomu, že tam bola vykopaná nejaká nezmyselná diera, do ktorej mi zašlo koleso, preklopil som sa a spadol som priamo na držku. Takže sa mi samozrejme vybil dých, asi 20 sekúnd som sa nevedel nadýchnuť. Minútu v kuse sa mi tam točila hlava, moje koleno a zápestie zažili druhú svetovú a v tom najväčšom zahambení som No tomu ani nikto nepomohl tam, jo. Ty sú zlí. potom vracal domov. A aby toho nebolo málo, tak ma neskôr títo osmáci videli v škole a až do konca základky ma videli ako toho kida, ktorý chcel zapôsobiť, ale namiesto toho si rozflákal držku. Takže aké z toho plyne ponaučenie? Nikdy sa nesnaž zaujať na silu. Povedz nám ešte nejakú príhodu zo základky. Ešte nejakú. Jo, daj tam ešte niečo. OK teda, keď ešte chcete tak veľmi počuť nejakú trapnú historku z mojej základky, tak vám tu poviem jednu veľmi trapnú situáciu, ktorá sa... Líbí se mi docela, jak to má jakoby zpracovaný, že prostě to nejsou ty příběhy, že jdou takhle za sebou, ale že jakoby to celý video má jakoby takový svůj příběh, jako prostě smyšlený, kámo, že on je tady už jakoby děda a svým vnoučatům to jakoby říká tak, že to taky jakoby taky promyšlenější. Stala v 9. ročníku. Bol som deviaták a akurát sme boli na hodine informatiky. A informatika bola pre nás ako pre počítačovú generáciu dosť easy, pretože stále sme dostali iba nejaký ľahký task alebo nejakú easy úlohu, ktorú sme samozrejme mali všetci hneď hotovú a potom sme do konca informatiky mohli hrať Minecraft. Kámo, stretneme sa na spávne, dobre? OK. No raz sa učiteľka naštvala a chcela nám dať úlohu, ktorú by sme robili vážne celú hodinu. Dobrý deň, žiaci, keďže viem, že všetko je, čo vám dám za úlohu, máte hneď spravené, pretože s počítačmi viete, tak vám dneska dám o mnoho ťažšiu úlohu. A to je robenie videí. Dneska sa budeme učiť v Movie Makeri. Počul som správne, dneska budeme robiť videá. Dneska sa budeme v škole učiť robiť videá. Niečo, čo už ja dávno viem, pretože som youtuber a mám 50 000 odberateľov. A áno, bolo to vážne tak. Učiteľka nám dala... v Movie Makeru. Škoda, že to video už nemůžu najít, kámo, ale s jedním týpkem, mně bylo třeba, nevím, 12 a tomu týpkovi bylo třeba 10, tak jsme, kámo, natočili video a pak jsme ho stříhali třeba hodinu v Movie Makeru, kámo, a pak jsme ho vydali na YouTube. Jakože to bylo v době, kámo, kdy ještě ani já jsem neměl komp, to mi možná bylo ještě mít třeba 11, kámo, mi bylo, a jemu bylo možná 9, jako. To video možná někde na YouTube bude, ale nevím, jak se jmenuje vůbec, kámo. Ten deň zadanie, aby sme si vyťahli tie trapné preduložené obrázky z Windowsu a z toho v Movie Makeri v najviac lamáckom striacom programe urobili prezentáciu. A keďže som ja v tej dobe už mal YouTube a strial som v semiprofesionálnom programe Vegas Pro, tak za ten čas, čo niektorí moji spolužiaci naokolo nevedeli ani more vložiť obrázok do toho Movie Makeru, tak ja už som mal hotovú MLG montáž zo všetkých obrázkov, ktoré som v tom počítači našiel. OK, žiaci, poďme sa teda na tej vaše výtvory pozrieť. OK, ľudská, môžeš to spustiť. Wow, to je absolútne nádherné. Dostávaš jednotku. Takto sa pani učiteľka pozrela na niekoľkých žiakov. Kámo, tam podľa mňa bude mít úplně, že tam bude úplně lítať, kámo, ty MLG věc a všechno. Ktorí to mali, ale prekvapilo spravené celkom dobre. A žiak dostával jedničku za jedničkou. No potom som prišiel na rád ja s mojím videom. OK, Samuel, môžete to spustiť. Samuel, to je úplne úžasné. Wow, vy striate vážne úplne perfektne. Takže áno, to, že som sa chcel naschvál ukázať pred celou triedou, ako porečové striať, mi tentokrát vážne vyšlo a dostal som uznanie aj od učiteľky, aj od celej triedy. A učiteľka si ma hneď po hodine zavolala a povedala mi nasledovne. Hej, pán Miščík, vy vážne striate úplne perfektne a vôbec som to o vás nevedela. Mohla by som vás poprosiť, aby ste nám pomohol zostriať nejaké školské projekty. Ja sa napríklad dohodnem s vašou učiteľkou dejepisu alebo výtvarnej výchovy, aby vás ospravedlnila a namiesto toho budete v mojej kancelárii striať videá. Čo vy na to? Áno, pani učiteľka, sľubujem. A ja som nemohol byť šťastnejší, pretože za ten čas, čo všetci moji ostatní spolužiaci išli na nudnú hodinu dejepisu, tak ja som na začiatku hodiny cez prázdnu chodbu cupital priamo do kabinetu pani učiteľky. A tam som si sadol za školský notebook, ktorý... Kámo, na informatiku se ve škole určitě úplně každý těší, kámo. Informatika je taková nejvíc chill, že jo, prostě víš co, dějepis máš, no, zeměpis, čeština. Nebo takhle, neměl jsem rád, kámo, češtinu a matematiku, protože mi přijde, že tam se nejvíc úplně učí. Pak dějepis a zeměpis byl takový jako v midu, ale OK. Ale informatika, kámo, tělocvik, tak úplně nejlepší. Sebe už predinštalovaný Sony Vegas, môj striaci program. Takže Samuel, odkedy ste mi ukázali, že ste tak šikovní v strianí videí, tak tu máte prosím vás jedno USBčko s jedným projektom, druhé USBčko z Noci s Andersenom, tretie USBčko, kde máme koncert, štvrtý, kde nás navštívil prezident, piatek, kde máme 5. triedu, 6. kde máme 6. triedu, 7. kde máme 7. triedu, tu máte ešte 10 VHS, ktoré potrebujeme zdigitalizovať, tu ešte máte 10 CDčok, kde sú fotky a potrebujeme z toho urobiť koláž a
vlastne tu máte všetko, čo od vás chceme. Prajem vám veľa šťastia, užívajte. A tu moja predstava o mojom splnenom sne absolútne skolabovala. Tá učiteľka mi reálne dala všetky možné USBčka, všetky možné zábery, ktoré som mal spracovať. Však toto mi bude trvať spracovať niekoľko dní. Aj keby som pracoval najrýchlejšie ako som mohol, toto nemám šancu urobiť počas vyučovacích hodín. A realita bola taká, že na to, aby som toto všetko zostrial, no tak potrebujem byť každý deň v škole nadčas až do nejakej 6. hodiny večer. Takže super, takže za ten čas, čo moji spolužiaci normálne skončili výučbu a mohli ísť domov, no tak ja som ešte musel trčať škole len kvôli tomu, že som sa není real, ne? To bolo hodne unlucky. Cez svoj flex sám naverboval do školského otroctva. A to som sa im ešte pred pár hodinami smial, že musia byť na dejepise. Takže okej, prešiel nejaký ten čas. Strial som niekoľko hodín. Bolo asi 16:00 a ja som nemal dokončené ani prvé USBčko. Tak som sa proste zobral a tajne som z tej učebne zdrhol a zdrhal som najrýchlejšie ako som mohol, pretože som tú učiteľku nechcel stretnúť. Kamo, ja idiot, prečo som jej hovoril, že dokážem dobre strihať? Teraz ma komu zapísala na školský gulag, do čoho som sa to namočil? Zdrhol som rovno z celej školy a išiel rovno domov. No ale keďže som tu moju prácu v podstate nedokončil, no tak hneď ďalší deň, čo som sa dostal do školy, tak ma tá učiteľka stretla a vedela o tom, že som zdrhol. A bola na mňa celkom naštvaná, pretože som jej sľúbil, že na oplátku, že jej pomôžem zostriať videá, ma ona ospravedlní zo všetkých nudných hodín, ako napríklad dejepis alebo biológia. Takže som všetky tie nasledujúce dni reálne musel zostať v tej škole. Hej, já bych jí asi, kdyby jsem byl kámo v roli Moona, tak jí prostě řeknu, hele paní učitelko, jako nezlobte se, jo, ale prostě já si radši budu chodit na ty hodiny, víš co? A robiť to, ku čomu som sa upísal. Musel som spracovávať nezaujímavé školské projekty na zasekanom školskom notebooku, počas toho, ako všetci moji spolužiaci už išli zo školy a išli si užívať leto. A ja som bol samozrejme veľmi frustrovaný, pretože celá táto vec mi trvala 2 týždne. Až po 2 týždňoch, čo som bol v škole až do večera, sa mi podarilo všetky tie školské projekty dokončiť tak, ako som sľúbil. A z môjho zbytočného flexu zastala trapná situácia, ktorou som ukončil základnú školu. Takže aké z toho plyne ponaučenie? Ale nebylo zase tak trapný, ne? Keď niečo viete lepšie ako ostatní, tak sa neukazujte ako najväčší frajeri, pretože vám to vesmír veľmi rýchlo oplatí. To tak to já kámo jsem takovej, že když právě zrovna se dělá něco, co já jakoby umím, tak jakoby rád se ukážu, víš co? Co jsme měli udělat nějak, jakoby jsme se nějak učili ve škole hledat na Google, ne? Třeba to bylo ale v prváku, kámo, takže to už jsem byl jako docela starý, víš co, byl třeba 15, 16 nebo něco takového. A už jsem točil na YouTube, ne? A cíl prostě byl, aby jsme jako vyhledali v Google své jméno a napsali, kolik věcí tam je o nás. Aby jsme prostě se jako díky tomu naučili nějak hledat jako na Google prostě. Víš co, tak všichni tam psali, že 0, 1, jako víš co, třeba když někdo dělal basket, jo, a napsal tam své jméno, tak tam bylo nějaká jako třeba tabulka, jakoby, kde je prostě jeho jméno, že on hraje basket, jo, tak. Víš co, a u mě tam bylo kámo třeba asi 100 věcí, víš co, takže já jsem si úplně říkal, tak, víš co, já si to musím všechno počítat a to. Byla to i taková ostudná věc, víš co, protože tam vznikne situace, že paní učitelka se zeptá. Ty, jak to, že jako tolikrát tam kámo byl? 100krát, jo, to určitě ne. A já řeknu, no paní učitelko, víte, já jakoby točím na YouTube, no, takže jako to. Kvůli tomu jsem se cítil třeba trapně, jako. Teba celkom dobre zamestnali, hej, toto je super príbeh. Tak, decka, ešte vám poviem... Moment, niekto volá. Áno? Áno, sú mňa. OK, poviem im to. OK, deti, zabava skončila. Choďte sa zabaliť, za chvíľu tu sú vaši rodičia. Ale nie, ešte sa počuť nejaký príbeh. Decka, je už veľmi veľa hodín a pamätajte na to, že sa stále môžete zastaviť kedykoľvek na budúce a môžeme si tých príbehov povedať trošku viac. Čo vy na to? Áno, prosím. No OK, takže si zbalte taký Podle mě Moon se hodně těší, až bude dělat, jo. Taký vonku už čakajú rodičia. Ahoj, Tedo, mám ťa veľmi rád. A ja vás, deti. Tak či onak, život bez týchto trapných momentov by bol celkom nuda. Snad sa vám tento nový štýl animácie páčil. Pokiaľ ma chcete podporiť, tak si kúpte môj merch na munomerch.sk, dajte like a odber, zdieľte toto video a nadeľka suprových videí po letnej prestávke na vás už čaká. Pre viac informácií sledujte Instagram. Každopádne vyšiel môj vlastný drink To The Moon, ktorý môžete nájsť vo všetkých týchto obchodoch. Ale jakože hezká animace za mě, prostě, možná to byla jako jedna z nejhezčích animací, jako reálně.